Úroveň 2. Sen o potrubí. Nebezpečná, zabezpečená, nízky výskyt entit. Úroveň 2 je tretia úrovňou backrooms. Úroveň 2 pozostáva hlavne z tmavých, sivých, betónových údržbárskych tunelov, ktoré sa tiahnu milióny kilometrov. Steny sú lemované potrubím a príležitostne vetracími šachtami, ktoré často obsahujú hustú viskóznu čiernu kvapalínu. Dvere sa niekedy dajú nájsť, ale väčšina z nich je zamknutá alebo vedie do slepých uličiek. V týchto miestnostiach sa zvyčajne nachádzajú police s náhodným sortimentom predmetov, príležitostne aj počítače. V určitých častiach chodieb na úrovni 2 môže byť teplo neznesiteľné a môže dosiahnuť 43 stupňov Celzia alebo viac. Zvyčajne je to v oblastiach, kde sú stroje najhlučnejšie, zvyčajne na koncoch chodieb. Entity nachádzajúce sa na tejto úrovni sú jedni z najnebezpečnejších backrooms. Z vetracích otvorov je počuť hluk, ktorý spôsobujú crawlery, lesci. Marka môžete nájsť aj v zamestnaneckých kúpeľniach na úrovni 2. Medzi ďalšie bytosti patria smilery, detskí facelingovia, clumps, chňapavci, hounds, psovity, smrteľné moly samci, deadmau5 male, bedári, vretchers, trhači, bursters, vykradači kože, skin stealers. Jediná vec, ktorú potrebujete vedieť, je utiecť vo chvíli, keď nejaké uvidíte. Základne a community. Preživší. Skupina asi 29 ľudí, ktorí skúmajú úroveň. Ich vodca sa volá Austin. Sú priateľskí a otvorení obchodovaniu. Svoje zásoby držia v drevených debnách, nájdených na úrovni 3. Boli prví, ktorí objavili bedárov. Táto skupina má často konflikty so základnou nasledovníkov Jerryho. Kancelársky priestor EL3A. Kancelársky priestor EL3A je kancelársky priestor na úrovni 2, ktorý je domov približne 30 členov NOSB. Vchody a východy. Vchody. Úroveň 2 je jedno z mála úrovní v backrooms, ku ktorým je možný priamy prístup z bežnej reality. Na úroveň 2 môžete naraziť aj tak, že budete dostatočne dlho skúmať úroveň 1. Dá sa k nej dostať aj z rozbočovaču. Výstupy. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia, nie všetky dvere na úrovni 2 sú zamknuté alebo vedú do slepých uličiek. Niektoré môžu viesť do úrovne 3, úrovne 4 a príležitostne späť na úroveň 1. Nájdenie komicky proporcionálnych viacrevných dvier, ktoré sú odomknuté, povedie k úrovni 283. Ak v horúcej oblasti v úrovni 2 prepadnete cez realitu, môžete sa ocitnúť na úrovni 2,1.